sú, ja som čo vítate v dnešného videa. Dneska to bude opäť Clash Royale. Tu bol Draft Challenge, skúšal som, nevydarilo sa, nevadí. Ideme si dať battle. Hneď takto na začiatok. Dobre, plače, to nevadí. Dúfajme, že bude mať slabé karty, počkaj dám trošku tišie. Keď plače, tak to trošku naznačuje, že bude mať akože slabé karty, alebo že, neviem. No, Wizard na 7 určite není slabá karta, tak neviem prečo plačeš zase. Radšej si ťa vypnem, lebo ty budeš zase celý zápas nariekať. Dáme tam takto, Valkyrku, Fire Spiritky. Pekne. Valkyrka môže ísť na hlavnú. Na močnú. No proste na vežičku. Pádom. No. Kebyže viem, tak aj vypustím. Škoda, že to tam nedočiahne. Nie. Chcel som iba pozrieť čas, bože. Škoda. Nevadí. Aspoň mám ho obranenú tú stranu, že? Poď daj dole tých helitov. A ty daj dole Wizarda. Tam ten Orevský. Dáme tam mušketku, za to dáme Fire Spiritky. No, dobre, trošku sme dali dole toho Wizarda. Teraz tam dáme takto rýchlo, poď. Ježiš, to je dole veža. Škoda. Ale my sme ešte nedali túto dole, tak počka, toto nie. Tak, a dole vežu parádne. Pekne. Minionov. Pardon, že som nerozprával. Sem vyšleme Hoga, dáme tam takto pre istotu Fire Spiritky. Dúfam, že to... No, neubráni, dá tam Hoga, ne, Inferno Tower, nevadí. Ale Hog si tam dá nejaký damage, takže to je super. Dáme Valkyrku. Tak aspoň za to ubraníme, ne? Či? No teraz stiahne za 3 sekundy dať dole. Dáme si friendly battle. No. Tak to dáme. Zoberieme si takto. Ja, škoda. A zoberieme Valkyrku.
paráde. Potom tam mám princesku. Elektrovizarda. Reagenta. A lobičku. Neviem, či to nejak ubraníme, tak to dáme elektrovizor. Lighting full. To má rád taký si uletený, nič. Dáme to tam takto a dáme tam tornádo. Jo, tam nič. Neviem, poďral. Ešte, yes. Pekne. Toto dáme takto. Ježišmária. Doklenuje Dark Goblina. No, dáme tam Valkyrku. Takto. Ten lighting nič nepomohol, dúfam. Ale nepomohol, dobre. Tak nič. Táto si tu takto udržíme. Dám tu takto stolu, takto. Tak. Logujeme. Ešte toho loga sme trafili pekne. Dáme tam takto, takto. Poď. Jaj, škoda. Dáme tam elektrovizarda. Valkyrku. Takto. Stačilo urobiť len takto. Dostane elektro. Ajajajajaj, nie. Tak, toto zaznie pekne. Robíme. Dáme princesku. No. Lightingky. Asi ide po bože, dúfam. Tak toto nie, toto si nedovolíš. Dobre, ubradil som to fajnomu. Pekne vyhral, paráda. Sice je to iba friendly battle, ale je dobre. No, chceš odvetu? Tak ideme odvetu. No, zoberieme logy. Takto. A takto. No poď. Dáme tam takto. Škoda, že tam má také silné karty, aby to obranil. Nevadí, my tam máme takto. Ach ja, škoda. Nevadí. Máme tam takto vyzerať. Poď. Daj to dole. Výborne, poď. Beha dole. Ježa, to je parádka. Tam našeho golema, hneď takto Space Goblinou. A ten Dark Prince, aby sme to trošku boostli. Dobre, dáme tam takto poison. Paráda, vyhrali sme jak nič, hneď na 3. Nemal šancu vôbec. No, zase odvetu vážne.
kamaráde, neviem, či dáme ďalšiu. No dobre, tak dáme. No, tuto máme hneď dobrý výber, ale asi takto. Škoda, kebyže mám obidve karty, tak to je nebezpečný útok. By z toho bol vlastne. Zoberieme si takto. A takto. Kebyže mu dám 3, tak by mal 4 mušketky dokopy, takže to by nie. Dáme tam hneď takto. Zvedavý, čo tam dá tam. No tak tento lep akože je úplne zabitý. Dáme tam takto, pekne dali sme hneď dole väžu, som si všimol. Takže paráda. Dáme tam princezku na obranu. Využijeme 3 mušketky. Dajte ich dole. A dáme tam hneď takú pohrebáreň. Dobre, daj svoje mušketky, tak mi nepomôže teraz. Jaj. Herovsky, čo? Tak. Trošku sme to ubranili, ale nič moc akože. Myslím. To. Máme tam aj spiritku, takto vytvorím. Takto princesku. Ale až to teda lebo hneď by tak dalo. Našťastie sme dali dobre tú princesku. Princeska prežila, paráda. Takto tam dáme minionov. Víka tá princeska s spolujúcou HP. Počne, poď. No dobre. Nevadí. Škoda. Takto som dávam princesku a asi sme skončili, chlapci. Ahej. Máme tam obranný graveyard. No hejby. Asi čo môžeme spraviť, ale nie je to dole väža. A to nevadí, my sme vyhrali 2-krát, on 1-krát, takže je to jasné, vyhrali sme. Kontumačne, ale nekontumačne. No, dobre. Ďalšiu odvetu už nedáme. Asi ukončíme videjko, už to má 13 minút práve. Nešpekuluj. Počkaj si, nie. No, tu by sme to asi ukončili teda. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like. Počkať, vypneme si kamaráda, choď preč. Výborne. No tak ešte raz, ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, po prípade odber. Určite napíšte koment, čo sa vám páči a čo nepáči. OK, nemám čo dodať a čus.